can't change, that everything will always change. But we'll remember this as it is today in time. We both know you won't be mine. Oh, memories, defining our memories as the difference between you and me. Writing our history and creating our memories. Defining our memories as the difference between you and me. Writing our history, creating our memories. Defining our memories, the difference between you and me. Writing. Vážené kolegyne, trieda 4KO, budúci maturanti sa sami chceli rozlúčiť, tak im to teda dovolte. Vážená pani zástupkyňa, pani učiteľky, vážené pani majsterky, milé spolužiačky. Rada by som sa vám chcela poďakovať menom celej triedy za trápenie, ktoré si s nami zvládali celé 4 roky. Aj keď sme prvé 2 roky nemali poriadne prezenčné vyučovanie, stále ste sa snažili pri nás čo najviac stáť. Ďakujeme za krásne chvíle, strávené na praxi, za príležitosti na rôznych odborných súťažiach, ale aj za hodiny strávené o vašej prítomnosti. Sice sme nikdy neboli ucelená trieda, ale tak po skupinkách ste si náš určite museli všimnúť. Samozrejme, ku poďakovaniu patrí aj ospravedlnenie, lebo vieme, že ste to s nami nemali nikdy ľahké. Ospravedlnenie je hlavne za všetky hodiny, kedy sme si vás príliš nevšímali a robili si svoje oriešky. Snaha z vašej strany bola vždy krásna a viacero z nás si všimlo, že vám veľmi záleží na našom vzdelaní, mnohokrát viac ako nám samotným. Menom 4KO sa vám chcem teda poďakovať za váš čas a trpezlivosť. Prajme vám všetko dobré a verím, že sa vždy stretneme v zdraví a v pohode. Ďakujeme. Ste tu vlastne posledný krát prechádzate dneska fotbal tými triedami ako študenti Strednej odbornej školy kaderníctva a vizažistiky. Dúfam, že si opäť od toho unášate naozaj len pekné spomienky. Ja za seba, dúfam, že aj za kolegyne môžem povedať, že ja som vás mala rada. Ako triedu boli ste šikovné niektoré. Rada som aj s vami komunikovala, dávali ste mi dobrú energiu a myslím, že to aj ostatným. Taktiež by som chcela, že ešte máte jeden taký úplne, že posledný krok pred akademickým týždňom, aby ste teraz tak najviac sily nabrali a naozaj sa učili, aby vlastne ste už ten posledný krok dotiahli do konca a potom vás čaká kopec dobrodružstiev, niekto bude cestovať, niekto možno pôjde aj na vysokú školu. Tak dôležité je, aby ste v živote hlavne nezabudli na to, že každá z vás môže aj po škole dosiahnuť to, čo bude chcieť, pretože každá z vás má nejaký ten potenciál, ale musí sa chcieť niečo. Tak vám prajem všetko dobré. Ďakujeme.